Či už na svojej profesionálnej dráhe mieríš do orchestra, do kvarteta alebo k učeniu, jedna vec je istá. Bez cvičenia to proste nepôjde. Musíš viac cvičiť. Pedagógovia dnes tvrdia, že na dosiahnutie majstrovstva potrebuješ zhruba 10 000 hodín cvičenia. Ale má to jeden háčik. Rozprávame o kvalitnom cvičení. Ak budem prehrávať od začiatku do konca, tak môžem cvičiť aj 100 000 hodín, majstrovstva nedosiahnem. A rozhodne viem si predstaviť aj oveľa zaujímavejšie činnosti, ktorým by som strávil 100 000 hodín. Na prednáške sa pozrieme na to, ako si v prvom rade cvičenie naplánovať, potom ako vykonávať samotné cvičenie a ako si vedomosti získané alebo schopnosti získané cvičením opakovať.